Toto auto je lepšie, ako si myslíš. Mazda CX-80 je novinka, ktorá je vlastne tak trochu stará škola, ale v tom najlepšom slova zmysle. V dobe, keď všetci naháňajú nízke emisie a hybridy s trojvalcami, Mazda na to kašle a dáva pod kaputu poriadny 3,3 litrový radový naftový 6-valec. Áno, 6-valec. V roku 2025. A ešte k tomu diesel. Tento obrovský autobus má pod kapotou 254 koní a 550 Nm, ktoré posiela na kolesá cez 8-stupňový automat. A teraz si predstav, pri 70-ke už radí osmičku a motor sa vôbec netrápi. Keď dáš tempomat na diaľničných 130 km za hodinu, točí ani nie 2000 otáčok. A možno sa pýtaš, ako je možné, že Mazda stále ponúka 6-valec, keď aj prémiovky už idú do 4-valcov? Trik je v samotnej konštrukcii motora. Piesty majú unikátny tvar spaľovacej komory, vďaka čomu sa vzduch a palivo premiešajú efektívnejšie. Spaľovanie je čistejšie, výkon vyšší a emisie nižšie. K tomu pridaj mild hybridný systém, ktorý pomáha pri rozbehoch a šetrí palivo. Výsledok? Priemerná spotreba 7 litrov na 100. A to sme jazdili normálne, mesto, diaľnica, žiadne ekorely. Na okreskách sa dá dokonca stlačiť aj pod 6 litrov. Šialené, že? No ale to nie je všetko. Rázvor kolies je 3120 mm, to znamená, že táto Mazda je dlhšia ako BMW X7, no na Mercedes GLS stále trochu stráca. Interiér? Vzdušný, s bledými materiálmi, panoramatickou strechou a hlavne v druhom rade sú kapitánske sedadlá, ktoré ponúkajú pohodlie ako v obývačke. Mazda si povedala, že na moderné dotykové šialenstvo kašle. Všetko sú fyzické tlačidlá, klimatizácia, volant, dokonca infotainment, ktorý vypne dotykovú funkciu počas jazdy. Pretože Mazda chce, aby si sa venoval jazde a nie hral Tetris na displeji. Obrovský palec hore. A teraz cenovka. Základ stojí 58 890 €, plná výbava, ktorú tu vidíš, 69 390. A teraz to porovnajme. BMW X7 začína na 105 000, GLS na 110 000. Mazda tak ponúka prakticky rovnakú veľkosť, 6-valec, slušnú výbavu a prémiový pocit za cenu, za ktorú si u Nemcov kúpiš maximálne lepší paket. Tak čo, povedz mi jeden dobrý dôvod, prečo si CX-80 nekúpiť.